žiadosť, pokiaľ by bolo možné vzhľadom na prevádzku pokračovať z aktuálnej polohy cez Echo na finále dráhy 2.2, krátky prielet na dráhu 2.2 a potom ľavou zátačkou rovno na heliport 1. Môžete očakávať túto činnosť. A ďakujeme, len pre info, je to ostatný let pre Mi 171 uletí, tak preto. Bolo mi to oznámené, áno. A Štefanik Veža, Oskar Mike, Bravenky Hotel, v finále drahy 2.2, žiadali by sme prielet na 2.2. Oskarinky Hotel, vietor 210 stupňov 5 uzlov a prílet na drahu 2.2 povolený. Prielet na drahu 2.2 povolený, ďakujeme, Oskar Mike, Bravenky Hotel. Pokračujeme na heliport 1. Oskarinky Hotel, pokračujte priamo na finále heliportu 1 a budete musieť chvíľku na heliporte vyčkať, lebo mám tam vytlačenú mašinu na stoisku 11. A rozumiem, v tom prípade, ak je možné, ostali by sme vysieť nad heliportom, tak aby máme kameramana, natočili prielet M171. Rozumiem, máte povolené priamo na heliport 1. Ďakujem, pane. Oskarenky Delta. Oskarenky Hotel, chceli ste ešte zavisieť pred vežou tu na úrovni stoiska 3-4? Presne, chceli sme zavisieť pred vežou. Ďakujem za vrtulník, že ste tu dovolili 22 rokov víriť vzduch. Gratulujeme. Ďakujeme. Aj my ďakujeme. Ďakujeme. A rolovanie vzduchom na vlastnú. Oskarenky Hotel, povolené do počutia. A ešte raz ďakujeme za počutia.